Skôr ako sa začneme vôbec učiť nejaké očká, tak si musíme vysvetliť, že z čoho sa tá reťazka, ktorú sme si práve spravili, skladá. Reťazka sa skladá z očiek, ktoré sú na lícovej strane, a keď si všimneme na zadnej strane, máme takéto akoby hrby. Čiže tu máme také slzičky, tu máme hrby. Do reťazky môžeme vpichovať háčik rôznymi spôsobmi. Môžeme píchať buď pod obe časti slzičiek, alebo môžeme píchať zo zadnej strany do hrbov. Do hrbov má výhodu v tom, že máme potom pekný okraj na spodu. Vyzerá to ako pri uzatváraní. Ale to si ukážeme neskôr. Keď začíname prácu, môžeme píchať buď iba do týchto predných očiek, alebo do toho pravého očka, môžeme píchať do zadného očka, alebo môžeme píchať do obidvoch očiek, to je najčastejší spôsob, alebo teda môžeme píchať, že si otočíme prácu a budeme píchať pod hrby, alebo vlastne to je píchanie tiež pod tie dve očka, lenže prácu budeme mať vlastne otočenú stále takto a na spodu budeme mať pekné slzičky. Čiže si to ukážeme. Zoberiem inofarebnú priadzu, namotám si ju na prst. Dobre. Aby ste to lepšie videli. Takže, keď zvyčajne pícham pod obidve očká, tam si to treba trošku tak prichytiť, lebo nie vždy to dobre ide. Šup. Podpichla som obidve očká. Natiahnem si priadzu na háčik. Tak. Toto si ukážeme neskôr. Keď pícham mám zapichnuté pod obidve očká. Zase ďalší krok bude zase prepichnem pod obidve očká, vytiahnem si očko a urobím teda nejaký stĺpik, ktorý sa potom neskôr naučíme. Takže takto sa pícha pod obidve očká. Tak. Prípadne, keď máte v nejakom návode napísané, že píchate len pod buď predné alebo zadné očko, tak to znamená, že vlastne na tej slzičke píchate pod pravé rameno alebo ľavé rameno. Keď je to pod predný, tak si pozrite slzičku a pichnite vlastne iba pod tú prvú časť tej slzičky. Zase pozriete sa na lícovú stranu, pichnite iba pod tú prednú časť. Keď vám návod hovorí, že sa pícha pod zadnú časť, tak si zase pozriete tie slzičky, aby ste ich videli, a pichnete iba pod to ľavé rameno tej slzičky. Pod ľavú časť. Zase si pozrieme slzičku, tu máme práve rameno, ľavé rameno, pichneme pod ľavé. Tak. A keď chcete mať pekný okraj, že vlastne napríklad zháčkujete svetrik od spodu a chcete, aby to vyzeralo ten okraj tak, ako keď ukončujete, tak si vlastne otočíte prácu na rúb a picháte iba pod tie hrby. Pichnem pod hrb, vytiahnem očko, pichnem pod hrb a vytiahnem očko. To je všetko. Na budúce sa naučíme, ako háčkovať prvý stĺpik.